Here's a messages stored. Cooper. Messages span 23 years. Play it from the beginning. Dnešným dňom vláda Slovenskej republiky vyhlásila uznesením amnestiu na všetky priestupky, ktoré boli v roku 2020 až 2023 v súvislosti samozrejme s covidom, a súčasne nahradíme všetkým ľuďom zaplatené pokuty a zaplatené strávne, ktoré v tom čase absolvovali. Ja veľmi vítam, že ľudia dostanú naspäť svoje peniaze za karanténu a že dostanú naspäť peniaze, ktoré zaplatili za neexistujúce priestupky. Ľudia, ktorí sa dali zaočkovať, rovnako sa zľakli. Vystrašili sa, lebo si povedali, ja chcem byť zaočkovaný, lebo chcem žiť. A ja som sa nedal zaočkovať, lebo som chcel žiť. Ten istý princíp, ten istý vzorec. Kedy tu dôjde k nejakej náprave a odpusteniu spoločnosti? Čo to robíme? Môže pochádzať z akéhokoľvek iného organizmu a ak je transgénne členená, automaticky sa stávate oficiálne vo Wikipédii geneticky modifikovaným organizmom, tak ako kukurica. Prepáčte, ja si vás veľmi vážim, boli ste úžasní, ale porušujete etický kódex. A viete to veľmi dobre. A ja som si sem prišla oddychnúť. Politiku, choďte protestovať na námestiach. Porušujú etický kódex, je to pravda. A boli ste úžasní, ale porušujete. Ak máte niečo, choďte na námestiach. Porušujete etický kódex, žijeme v demokracii, voľby 2027. Máte možnosť zmeniť voľby 2027. Moje meno je Tabaková. Čo už nám drbe? Prepáčte za výraz. Fakt nám už drbe v tej krajine?